Európske mesto športu Košice 2016 sa hlási znova o slovo. Želáme vám pekný dobrý deň. Dnes sme do štúdia pozvali našich taekwondistov v zastúpení Pala Ižárika. Palo, dobrý deň. Vítaj u nás. Je to prezident Slovenského zväzu taekwonda a týmu ŠKP Košice. Ako taekwondisti trávia leto? Aj trošku si oddychnú, alebo predsa len ešte majú pred sebou nejaké to podujatie? Tak väčšinou júl býva taký, že im dávame oddych, ale tento rok v podstate v júli sú až dve veľké akcie. Budú to majstrovstvá Európy do 21 rokov v Čečensku, v Groznom. Je zaujímavá destinácia na taekwondo. Veľmi zaujímavá a nešťastná, by som povedal, lebo nájsť tam letenky je veľký problém. Takže je to akcia v podstate finančne náročná, ako keby sme leteli niekde do Ázie, do Spojených štátov. Takže tam, no a ešte sú Európske univerzitné hry v Zahrebe v Rieke, kde takisto idú dvaja športovci zo Slovenska. Nemajú borci alebo borkyne, povedzme, tak trošku obavy letieť v úvodzovkách do takej destinácie, ako je Čečensko? No majú, tak samozrejme my sa im snažíme vysvetliť, že je to bezpečné, ale máme aj my obavy, aj keď zisťovali sme samozrejme cez veľvyslanectvo Ruskej federácie, cez naše ambasády v Rusku, že či je to v poriadku. Dokonca sme oslovili pár zväzov, ktoré tam mali minulý rok, takisto nejaké majstrovstvá Európy, takže je podľa nich všetkých je to všetko v poriadku, takže jediný problém, ktorý je tam, je to, že ten let je veľmi taký náročný, že proste letíme do Moskvy, musíme tam prespať a tak ďalej, čiže nelieta tam žiadny Wizzair alebo niečo nízkonákladové. Jasné. No ale každopádne predsa len to obdobie, ktoré je, takisto aj pred nami bude určite mnohom zaujímavé. Posledná z tých akcií, ktorých sa zúčastnili vlastne taekwondisti, pokiaľ dobre viem, boli ste v Rakúsku. Krátko predtým tu doma na Slovensku sme mali podujatie Bratislava Open. Skúsme možno tým, ktorí trošku okrajovo sledujú takýto pekný šport, akým je taekwondo, aké výsledky tam zaznamenali naši taekwondisti? Takže začnem to Austriou, je to vlastne tzv. G1 turnaj. To znamená, je to turnaj, ktorý je v svetovom rebríčku. Je to turnaj, ktorý musí splniť určité tvrdé kritériá na to, aby mal tento štatút. A vlastne body získané na takomto turnaji slúžia ako nominačné kritérium na účasť na olympijských hrách. Takže je to naozaj významné podujatie. Tento rok sa nám na Austrii až tak nedarilo. V podstate boli tam nejaké vyhraté zápasy, ale bez medaile sme odišli. V podstate predtým bola Bratislava Open. Tam už to bolo z pohľadu medailí veľmi, veľmi dobré, pretože dá sa povedať, v prvej trojke celkového vyhodnotenia tímov boli dva miesta, ktoré zobrali košické kluby. Na druhom mieste sme sa umiestnili my, ŠKP Košice, a na treťom mieste Koryoslavia UPŠ Košice. Takže veľmi úspešne z Bratislavy, aj keď nebol to turnaj malý, tam v podstate sa zúčastnilo 450 pretekárov z 11 krajín. Dá sa povedať, doteraz najväčšie podujatie na Slovensku organizované. Hovoríš o dvoch kluboch, ktoré sú vlastne v Košiciach, ktoré sa venujú taekwondu. Ako teda tieto kluby spolu nažívajú a ako majú postarané o popularitu vlastne v meste športu? Tak ja môžem povedať, že sú to zároveň dva najväčšie kluby na vôbec Slovenskej asociácii taekwondo. A to nie je len otázka posledných rokov, ale by som povedal už historicky. Vôbec tá základňa v Košiciach je veľmi silná. A z toho samozrejme vyplývajú aj potom aj tí športovci a vôbec zastúpenie v reprezentačných tímov. Naozaj obidva tieto kluby sú veľkými dodávateľmi športovcov do reprezentačných tímov všetkých kategórií. Tento rok je pre nás, by som povedal, úspešný aj čo sa týka propagácie, lebo aj to, že dnes som tu, je možno vďaka vôbec toho, ako sa Košice snažia zverejniť a ako sa snažia vlastne podporovať ten šport. Takže je to lepšie, mnohom je to lepšie, lebo v minulých rokoch naozaj taekwondo nie je také známe, aj keď je to olympijský šport, ale nie je tak ľahko sa dostať do médií alebo proste propagovať náš šport. Takže čím to je, že to taekwondo nie je až tak teda propagované, alebo aj keď dosahuje pekné výsledky, ale možno je ani nie, že na okraji záujmu, ale jednoducho neteší sa možno také obdobie? Tak je to možno aj historicky. My sme mladší šport, ako je mnoho iných na Slovensku. Samozrejme vo svetovom meritku nie, ale na Slovensku v podstate existuje taekwondo VTF
25 rokov. Tento rok bude mať 25-ročné výročie, ja neviem, karate, kickbox a tak ďalej. Určite sú to oveľa dlhšie. Takže bojujeme samozrejme my o to, aby sme boli stále viac a viac populárnejší. Veľmi tomu prispeli aj samozrejme olympijské hry, keďže už od roku 2000 sme súčasťou programu olympijských hier. S touto účasťou samozrejme je spojených strašne veľa zmien v rámci pravidiel, v rámci toho, ako to vôbec funguje, v rámci tých športových súťaží. Mnohé tvrdím, že sú lepšie a že to posunulo naozaj ten šport vpred, čo sa týka objektivity a vôbec také atraktivity. Takže verím, že to taekwondo už dnes je oveľa známejšie teda na Slovensku, ako bolo v minulých rokoch. A že to bude stále lepšie. Čím je taekwondo pre mladých dnes zaujímavé? Mnohí by si povedali, že tak sa tam nejak blátia, alebo čo palicami idú do boja. Ale skôr by som povedal, že to je také trošku rozvíjanie ducha, tela, mysle. Je to taký ten súzvuk, ako taký spoločný menovateľ toho, o čom hovoríme, čo by si možno ešte k tomu doplnil, alebo na čo som zabudol? Tak je to bojové umenie. Čiže nie je to len o dosahovaní nejakých najlepších výkonov v rámci skoku do diaľky, šprintu alebo niečo také, ale v tom súťažnom vlastne procese stoja proti sebe dvaja borci, ktorí spolu bojujú. A tam nestačí byť len dobre fyzicky pripravený, ale musí byť pripravený aj psychicky, musí vedieť zvládnuť ten stres a ten tlak. A verím, že práve to, s čím sa vlastne títo športovci už od malička stretávajú na tých súťažiach, ich posúva ďalej a dokážu aj v budúcnosti riešiť a zvládať problémy a prekážky, ktoré im život prinesie oveľa ľahšie. Ako ich, povedzme, spolužiaci, kamaráti, ktorí sa nevenujú športu alebo bojovému športu vôbec. Takže je to aj o disciplíne, samozrejme. By som povedal, že v tých najmladších kategóriách tí rodičia väčšinou nám nosia tie deti vôbec nie s víziou toho, že toto bude nejaký olympionik, ale skôr, že dajte ho dokopy, lebo je neposlušný, alebo je hyperaktívny, takže skôr o to ide tým rodičom. No a postupom času vlastne, samozrejme, aj tie deti, aj tí rodičia prichádzajú na ten zmysel toho všetkého. To som sa práve chcel opýtať, že ak nasledujú rodičia, pretože to sa pýtam každého, pýtam sa to aj teba, okrem toho, o čom sme hovorili v tej predchádzajúcej otázke, respektíve tejto odpovedi, prečo by som ja ako rodič teda mal dať dieťa práve na takýto šport, ako je taekwondo. Tak myslím si, že aj dnešné telesné výchovy nie sú už také, ako bývali niekedy. Ja to vidím na tých deťoch, ktoré prídu ku nám vo veku 12-13 rokov a v podstate nevedia ani kotrmelec urobiť dobrý, normálny. 12-13 ročné deti bez kotrmelca. No, je to normálne. Naozaj je to normálne a to nehovorím o nejakých ťažších nejakých gymnastických základných cvikoch. Takže je potrebné, aby tie deti športovali a ako vravím, bojové umenie a samozrejme teda za taekwondo poviem, že je to veľmi vhodné, pretože v tom skorom ranom veku naozaj tie deti získajú tie základné športové motorické schopnosti, ktoré potom môžu uplatniť aj v iných športoch. Takže podobne ako gymnastika je to vhodné práve na ten štart. No a samozrejme my sme radi, keď ostanú pri tom športe, pretože tie nároky a to všetko sa vlastne na nich zvyšuje a raz z nich môžu byť skvelí športovci. Kladete si určite otázky aj v klube, či už v jednom alebo druhom, alebo keď sa spoločne takto stretávate. Je problém podľa tvojho názoru v deťoch, alebo je problém v rodičoch, že chalanicko, baba, ktorí majú 12-13 rokov, dnes nevedia urobiť kotrmelec? Ja si myslím, že to je celkový spôsob života, ktorý je dnes. S tým súvisia aj rodičia, pretože veľakrát sú tí rodičia veľmi zaneprázdnení a riešia to tak, že to dieťa nechajú doma, dajú mu tablet, dajú mu počítač a majú kľud, vedia, že je v poriadku, je doma, ale to dieťa nezdravo, by som povedal, sa vyvíja. Tie lákadlá tých detí dnes sú také, aké sú a keď niekedy v minulosti boli športoviska preplnené, nebolo ľahké nájsť miesto na nejakom ihrisku, na to zahrať si futbal alebo niečo, tak dneska sú prázdne, sú zarastené trávou. Takže je to o spôsobe života a je to aj v tých deťoch, samozrejme. Aj tie deti sú dnes trošku také nie sú, by som povedal, také tvrdšie, ako boli niekedy. Možno nie sú také zdatné. Niekedy sa lozilo po stromoch, proste naháňačky, skrývačky. Dneska tie deti ani takéto hry veľmi nepoznajú.
a vlastne je to na nich vidno v tých základných, by som povedal, pohybových zručnostiach. Takže myslím si, že toto je niečo, čo ten šport v tej prvotnej fáze je, prečo je zaujímavý to taekwondo pre tie deti a čím by mohol zaujať teda ich rodičov. To, čo z nich bude ďalej, to už záleží od toho, ako sa tomu budú venovať. Samozrejme, aká dávka talentu je tam a samozrejme aj aké sú podmienky zo strany teda finančnej rodičia, mesto, podpora zo strany štátu. Takže k tomu dodať snáď len toľko, že ani my by sme neboli tam, kde sme, aj tie výsledky, o ktorých rozprávam, by neboli, keby sme nemali podporu týchto zložiek. Mesto Košice už niekoľko rokov podporuje obidva košické kluby taekwondo. Samozrejme, aj viac by sme vítali, ale každá podpora je dobrá a vďaka tomu môžu naše deti športovať v dobrých telocvičniach, bezpečných, majú kvalifikovaných trénerov, takže verím, že to bude stále lepšie a lepšie. Starší hovoria, že kedy sa robili výbery, dnes sa robia nábory, ale aj napriek cez to všetko môžeme teda hovoriť o tom, že košickí športovci, košickí mladí nám robia naozaj veľa radosti, či už v takom alebo onakom klube. Ty si prezident Slovenského zväzu taekwonda, takže vieš o tom snad najviac pohovoriť. Na koho každého sme možno z tých mladých alebo z tých seniorov najviac pyšní, čo sa týka práve metropoly Východu? Tak v Košiciach v rámci seniorov sú najúspešnejší David Sajko z nášho klubu a Boris Lieskovský, ktorí vybojovali medaile na európskych majstrovstvách Európy univerzitných v minulom roku. V tomto roku David štartuje na majstrovstvách Európy do 21 rokov. To už bude v podstate o nejaké 3 týždne. Takže verím, že sa mu tam podarí urobiť výsledok. Máme veľmi šikovných juniorov z klubu Slavia UPS Korio. Je veľmi šikovný, veľmi úspešný Filip Švéz a Gabriela Briškárova, ktorí už nosia medaile aj z tých G turnajov, čo som spomínal. No a potom sú už mladší kadeti, žiaci, kde takisto je veľmi veľa talentov z Košic práve. Hovoríme o talentoch. Tento šport je bojovým umením, to sme už povedali. Pre deti od koľko rokov alebo od koľkých rokov je teda tento šport vhodný? Ako to vnímaš ty? Tak to už záleží, ten samotný nábor už od toho, ktorého klubu niekto nezačína hneď s maličkými deťmi. Ale u nás je to napríklad tak, že začínajú deti 5-ročné, môžu začať 5-ročné deti, to je tá najmladšia kategória. Máme, niekedy sa stane, že aj 4-ročné deti, ak sú schopné vydržať ten tréningový proces, tak proste sa chytia. No a potom vlastne sú rozdelení podľa kategórií, podľa veku, až po tých najstarších. Máme v podstate aj takú kategóriu, voláme to fitness, kde sú v podstate rodičia, kde sú už, by som povedal, takého zrelšieho veku športovci, ani nie športovci, cvičenci, ktorým nejde o nejaké športovanie, súťaženie, ale skôr o také nejaké zlepšenie kondície a také zmysluplné naplnenie voľného času. O pár týždňov je tu olympiáda v Riu, ako sme na tom? Čo sa týka taekwonda? Tak slovenské taekwondo nevycestuje na olympiádu v Riu. Mali sme 2 možnosti kvalifikovať sa. Jedna možnosť bola cez ten ranking v rámci G turnajov. Tam je to veľmi ťažké, lebo na to, aby dokázali mať dostatok bodov, by museli cestovať všade, kde sa dá. A zatiaľ na to nemáme prostriedky. No a potom bola vlastne druhá možnosť, a to bol európsky kvalifikačný turnaj, ktorý bol v Istanbule začiatkom tohto roku, kde sa nám nepodarilo kvalifikovať. Tam v podstate len prví 2 z každej kategórie dostali miestenky. Takže to už je aj o náhode, o šťastí, pretože tá úroveň je veľmi, veľmi silná a naozaj je veľmi dôležité, koho chytia v prvom, druhom kole na to, aby dokázali výsledok urobiť. Hovorili sme o športe, hovorili sme o možnostiach, ktoré sú v Košiciach. Čo sa týka taekwonda, ako sa taekwondisti teda dívajú možno aj na to, že metropola Východu je európskym mestom športu. A čo to možno z vášho hľadiska pre vás znamená? V prvom rade sme na to hrdí. Sme na to hrdí, lebo zase Košice vysielajú nejaký signál do Európy a myslím si, že aj ostatné kluby Slovenskej asociácie taekwondo tak trošku závidia tomuto titulu, závidia tým aktivitám, ktoré Košice robia a my sa snažíme ísť v tom duchu tohto všetkého. Snažíme sa podporovať všetky akcie, nielen, že sa sústredíme len na naše taekwondo, ale všetky akcie, ktoré môžeme ísť v rámci
tohto, by som povedal, štatútu tohto mesta sa snažíme nejako podporiť. Takže či je to beh, či je to teraz triatlon, či všetko iné, aby sme sa aj trošku zviditeľnili, ale aj podporili túto myšlienku. To som sa práve chcel opýtať, či taekwondisti nejak podporujú tých ostatných, či už jednotlivcov alebo aj kluby. A ak áno, tak ktoré z tých športov nejak sú bližšie práve tomuto taekwondo, alebo do ktorých sa možno zapájate, nielen teda morálne, ale možno aj aktivnejšie? Tak samozrejme ten beh je asi pretože beh je veľmi dôležitou zložkou tréningovej prípravy. Teraz bude triatlon, takže tam máme tam tím taekwondo, takže máme tam plavca, cyklistu aj bežca. No a potom niekedy sú to aj individuálne záležitosti, že niektorí naši členovia sú plavci a idú proste na nejakú takúto aktivitu. Takže je toho veľa. Je ten program tohto roku v rámci mesta Košic, čo sa tu organizuje, veľmi bohatý. Takže je si z čoho vybrať a není to z našej strany len o tom, že by sme si splňali nejakú povinnosť voči mestu, ale je v podstate aj radi. Hej. Je to úžasná atmosféra zažiť takéto podujatia, byť tam a nie súťažiť, ale proste odbehnúť si to. Jednak človek má z toho dobrý pocit. Košice, ja nie som pôvodom z Košíc, čiže pre mňa bolo účasť napríklad na maratóne veľkým zážitkom, lebo proste tí Košičania fandia, stoja popri tej trati, tak akože naozaj to je skvelý zážitok. Neviem, že či to je až tak aj v iných mestách. Ale má to svoju atmosféru, tú svoju magickú atmosféru dokážu samozrejme obyvateľia mesta Košice určite precítiť. Ja som rád, že si prišiel, že sme trošku mohli taekwondo predstaviť o tom, ako to vlastne celé vyzerá. Vždy sa zvyknem pýtať na záver, teda čo by si odkázal možno rodičom, ktorí premýšľajú nad tým, či dajú dieťa na taký alebo onaký šport. Máš možnosť sa im v tejto chvíli prihovoriť, tak prečo práve taekwondo a prečo práve ŠKP? Tak ŠKP preto, lebo je to asi prvý klub taekwonda v Košiciach, ktorý som založil ja pred 20 rokmi. Taekwondo ako bojové umenie je veľmi vhodné pre deti v rámci tej základnej pohybovej prípravy. Okrem toho, že tam je o nejakú fyzickú kondičnú prípravu, tak je tam samozrejme priestor aj na také myšlienky. Nevrajím, že je to o nejakom náboženstve, buddhizme alebo niečo podobné, ale skôr o vštepovaní tých základných, by som povedal, morálnych vlastností tým deťom. Ale je zaujímavé, samozrejme aj pre tých starších v tom takom, by som povedal, pubertálnom veku sa snažíme najprv prilákať tou atraktivitou toho športu, tými krásnymi kopmi v otočke, vo výskoku. A keď ich zaujmeme, tak potom sa snažíme im dať aj niečo iné, niečo z našej strany, čo je dôležité. Takže je to bezpečný šport. Športovci sú či už na tréningu, či na súťažiach chránení dostatočným, by som povedal, vybavením chráničov. Čo sa týka objektivity, lebo to je často problém na športových podujatiach, že proste tí rodičia sú nespokojní a tak ďalej. Tak u nás ja si dovolím povedať, že taekwondo je jeden z najobjektívnejších športov, bojových športov, pretože u nás je plne elektronický systém, majú chránič trupu, na ktorom sú senzory. Keď zasiahne správnou časťou nohy je bod, keď nezasiahne nie je bod, takisto už aj chránič hlavy je elektronický, takže naozaj tam už ten ľudský faktor, ktorý ovplyvňuje ten výsledok, je minimálny, takže naozaj tie súťaže sú oveľa kľudnejšie, ako bolo niekedy v minulosti, keď o tom rozhodovali rozhodcovia. To všetko už je teda elektronické a ideme a kráčame z dobu a to, že 20 rokov existuje tým ŠKP Košice vôbec na tejto športovej alebo taekwondovej mape, to už niečo znamená. To bol Pavel Ižárik, dnešný náš hosť, prezident ŠKP Košice a rovnako tak aj Slovenského zväzu taekwonda. Ďakujem pekne, že vám vydarené leto a tie akcie, ktoré sú pred vami, samozrejme nech sa vydaria. Všetko dobré, ďakujem. Ďakujem pekne.